Žiaľ, vymklo sa to spod kontroly. Čaute, motorhead ďaci, pozdravujem vás z tohto netradičného videa, trošku také retro. Máme 1. júna 2023 a ja som práve cez víkend sa stretol s Peťom Fischerom a on mi pripomenul takú zaujímavú vec, že máme práve 20-ročné výročie od jednej akcie, ktoré sme v minulosti urobili a myslím si, že by bolo fajn si to pripomenúť pre mnohých, možno aj mladších motorkárov, ktorí o tom nevedia. Takže bola to protestná jazda na slovenských diaľniciach za zmenu, na zvýšenie maximálnej povolenej rýchlosti z 90 na 130 km za hodinu. Dneska to vyznieva úplne bizarne a smiešne, ale verte mi alebo nie, tí, ktorí si mnohí si možno pamätáte a mnohí ani netušíte, tak vlastne ostal nejaký zabudnutý cestný zákon z roku 1965 alebo koľko, neviem presne, kde vlastne v tých rokoch na Slovensku behali javy, tých diaľnic sme ani nemali tak veľa a vlastne ostala tam zaseknutá tá rýchlosť 90 km za hodinu. Bol to samozrejme veľký problém voziť sa po diaľnici 90 na motorke, bol nezmysel. Rovnako keď tu prišli zahraniční turisti, my sme boli jediná krajina v Európe, ktorá mala takúto nízku rýchlosť. Takže vlastne tento nápad ani nebol úplne že môj, ani od nás nešiel, ale hovorilo sa o tom, písali o tom nejakí slovenskí motožurnalisti a jeden z motorajďákov, Hector, sa vtedy na nás ozval s tým, že by chcel spraviť petíciu na zmenu tejto rýchlosti. Písal, to bola vlastne sezóna 2002. Túto petíciu sme rozbehli v rámci našich možností vtedy na motorajde začínajúcom webe spropagovali, oslovili sme motoshopy všetkých možných, všade možne sa tie petičné hárky podpisovali celé leto, klasicky papierové. Potom sme to teda odovzdali na tú políciu. Tá idea bola, že chceme to zmeniť, lebo že motorkári sú diskriminovaní. No a koncom sezóny tradične prišlo také typické zamietavé stanovisko z polície, ktorá vlastne sa nevenovala tomu, že ona sama tam má nejakú hlúposť zabudnutú a bolo by to dobre čím skôr opraviť, ale nám odpísali, že nie je to diskriminácia a nemôžeme byť diskriminovaní, pretože napríklad aj vodič autobusu má inú vlastne maximálnu rýchlosť predpísanú na diaľnici. A aj tá bola, myslím, že vyššia ako táto motorkárska, že to bolo 110. Tak prišla sezóna 2003, dali sme hlavy dokopy, vtedy to fungovalo fajn, spojili sme sa. Ja vlastne som sa spojil a už som sa poznal s Peťom Fischerom, s ktorým dodnes vlastne robíme motorajd a natáčame videá, môj kolega vlastne zo západu Slovenska, z Bratislavy, zo Svätého Jura. Už totiž to od roku 1964 a mám taký silný pocit, že na nás motorkárov sa zabudlo. A spojili sa s nami rôzne motocyklové kluby, hlavne toto bolo teda Red Devils na západe, v spolupráci s Peťom Fischerom a Free Brothers z Prešova v spolupráci so mnou. No a vymysleli sme teda protestnú jazdu na diaľniciach, to bola tá hlavná akcia. Mal to byť nejaký protest, rozhodli sme sa, že tou predpísanou 90-kou sa stretneme veľa motorkárov a proste pôjdeme po tej diaľnici, aby sme ukázali celému Slovensku, aký je to nezmysel. Táto akcia sa konala 25. mája 2003, takže je to presne pred 25 rokmi, pár dní dozadu. A vlastne tých motorkárov sa zišlo obrovitánske množstvo. Aj tuto na východe, aj na západe. Na západe sa išlo z Bratislavy do Trnavy, tam sa pridali vlastne ešte tí Trnavčania a išlo sa späť. Tu na východe sme sa stretli v Prešove, obrovské množstvo a vlastne išli sme na tú diaľnicu. Samozrejme, pôvodná dohoda bola, že pôjdeme v jednom pruhu. Pri tom množstve motorkárov sa to samozrejme rozšírilo na dva pruhy a tou 90-kou sme tú diaľnicu ako keby zavreli. Samozrejme vravím, že to bolo nedeľu podvečer, takže to nerobilo si myslím žiadne veľké problémy. Samozrejme vtedajší minister vnútra Pálko povedal, že podľa neho je všetko v poriadku a je to nezmysel a nič netreba meniť. Minister Pálko im síce odkazuje, že proti ním nič nemá, ale o zmene zatiaľ nepremýšľal. Myslím si, že predpisy, ktoré platia, sú správne. Takže sme nemohli ustať. Viacerí motorajďáci písali rôzne listy poslancom vrátane nás, aj sme tak agitovali medzi ľuďmi, nech bombardujeme poslancov. A tam sa stalo, že s nami začali poslanci komunikovať. Boli to poslanci Jaroslav Baška, Jirko Malchárek a Robert Madej a možno ešte niekto s nimi, ktorí vlastne nám dali za pravdu a povedali, že pripravia pozmeňovák. Pripravili ho, potom sa o ňom hlasovalo takto v 7. mesiaci roku 2003. A predstavte si, od 1. augusta 2003 vlastne bola uzákonená 130 na slovenských diaľniciach. To znamená, že sa nám toto úsilie podarilo. Takže toto by sme si chceli pripomenúť, samozrejme poďakovať všetkým tým ľuďom, ktorí vtedy s tým pomohli, hlavne spomínané dva motocyklové kluby, ale boli tam ďalšie ľudia, ktorí prišli s nápadmi, ktorí ako Zeze, ktorý začal písať tým poslancom a podobne a podobne.
A samozrejme to veľké množstvo motorkárov, ktorí prišli či už do Prešova, do Trnavy alebo do Bratislavy. A vlastne tým spoločným jednoliatým úsilím sa nám podarilo veľmi rýchlo túto, povedzme, že tento nezmysel zo slovenskej legislatívy dostať preč. A dnes po tej diaľnici samozrejme môžeme ísť 130 ako hoci ktoré auto a samozrejme je to tak správne, je to tak v poriadku, aj keď my sa diaľniciam radi vyhýbame, ale keď sa potrebujete niekedy večer alebo niekam rýchlo presunúť, tak je to určite dobrá vec. Takže určite by som dozdal slovo aj Peťovi Fischerovi, keď bude chcieť niečo k tejto veci povedať. Čaute motorradiaci, čauko Avia, ďakujem za slovo. Je to presne tak, ako hovoríš, všetci tí ľudia, ktorých si vymenoval, nám veľmi pomohli, aby sme dnes mohli jazdiť kultúrne a civilizovane 130 po diaľniciach, tak ako je to v celom zvyšku Európy. Pre mňa na západe to znamenalo najmä výraznú pomoc od motocyklového klubu Red Devils. Chalanov pozdravujem a ďakujem ešte raz. No a vo všeobecnosti protestná jazda pre mňa osobne, ale určite aj pre Motorrad.sk, možno by to Avia vedel doložiť aj nejakými štatistikami, znamenala veľký nárast registrovaných členov u nás na stránke, vtedy mladej stránke Motorrad.sk. A pre mňa osobne som spoznal obrovské množstvo ľudí v krátkom čase. Dodnes sme s viacerými z nich veľmi dobrí kamaráti alebo sme neustále v kontakte. To si naozaj vážim. A Motorrad.sk všeobecne pre nás je už vlastne nadpolovičná časť našich životov. Takže naozaj vtedy sme po tých ministerstvách a políciách behali ako 20-21 ročných chalani. Trošku ma vyrušuje, že tie dokrutky, ktoré som si pozrel, sa dnes dajú veľmi pokojne zaradiť do kategórie retro. Ja som to doteraz mal spojené iba s nejakou Evou Mazikovou a šup, zrazu som tam aj ja, ale tak už máme nejaký ten svoj vek. Ale teší ma jedna vec, za celý ten čas som to bol ja, kto pribral menej. Takže Aviu pozdravujem, rovne čo s tým bruchom a motorradiaci, vy sa zatiaľ majte. Díkesko, díkesko, čáves. Čau Fischerko, pozdravujem ťa, no. Už dlho som nezmokol, ale taká rýchla reakcia na tvoje videjko, tak by som sa len spýtal, že koľko maratónov máš zabehnutých, keď si taký frajer s tým oným, s tým chudnutím. Ja sa neudržujem totiž to v kondícii kvôli nejakým babenkám, ale kvôli tomu, aby som mal dobrú kondičku. No a tiež sa spýtam, že kedy naposledy si mal na sebe celú zimu oblečený korzet bez akéhokoľvek športu a pohybu. Takže aj toto sú dôvody za tým mojim brúškom, ktoré teraz mám, ale už intenzívne pracujem na tom, aby bolo minulosťou. A v oktobri istý ročník Košického maratónu, tak tam verím, že tam sa to potom ukáže, že ten tréning stal za to. Čauko Fischerko. Protestami sa v posledných dňoch na Slovensku akoby roztrhlo vrece. Po piatkovej blokáde hraničných priechodov bola dnes popoludní zablokovaná diaľnica medzi Trnavou a Bratislavou. Na svedomí to tentokrát nemali odborársky predáci, ale motorkári. Tí totiž požadujú zvýšiť maximálnu povolenú rýchlosť na diaľnici. Diaľničný úsek medzi Bratislavou a Trnavou je preplnený stále. Dnes to bolo ale ešte o čosi viac. Ráno najskôr prevrátený kamión s dobytkom a popoludní blokáda motorkárov. 90-ka je im málo, chcú jazdiť 130. Chceme si dokázať to, že aby sme mohli my jazdiť takisto, ako osobné auta 130 km rýchlosťou po diaľnici. 90 je málo? Áno. Prečo? Ja myslím, že tie motorky sú lepšie stávané ako tie auta. A na tých motorkách je aj jazda lepšia, to bude rýchlejšia trošku. Chcete koľko? Aspoň to stovku. Keď ne dve. A nemyslíte si, že keď budete môcť jazdiť rýchlejšie, že to prípadne môže spôsobiť aj viac dopravných nehôd na cestách? Ja myslím, že nie. Väčšinou sú to tie auta, ktoré nejsú technicky spôsobilé. Zatiaľ žiadne problémy tu neboli. Dnešný nápor motorkárov sa našťastie zaobišiel bez vážnejších kolízií a zranení. Motorkári si ale vyššiu rýchlosť chcú u poslancov vydúpať. A tak nie je vylúčené, že trnavská diaľnica niečo podobné zažije čoskoro opäť. Hana Šimková, televízia Markíza. Motorkárom sa čoraz viac nepáči, že sú oproti osobným autám diskriminovaní. Zatiaľ, čo autá majú na diaľnici povolenú 130, motorky môžu jazdiť len 90. Aby si ich nespokojnosť konečne niekto všimol, rozhodli sa pre verejný protest. Predpísanou rýchlosťou sa spolu vydali na diaľnicu. Tým však samozrejme blokovali ostatných vodičov. Na protestnú jazdu odštartovalo z Bratislavy asi 200 motorkárov. Na diaľnici vytvorili kolónu, ktorá svojou pomalou jazdou do 90 km za hodinu blokovala autá. Podporiť ich prišli aj takí, ktorí motorku nemajú. Ten zákon platí už totižto od roku 1964
A mám taký silný pocit, že na nás motorkárov sa zabudlo. Nikde v Európe neexistuje na cestách rozdiel na rýchlosť pre autá a pre motorky. Títo motorkári dúfajú, že sa toho čoskoro dožijú aj u nás. Minister Palko im síce odkazuje, že proti nim nič nemá, ale o zmene zatiaľ nepremýšľal. Myslím si, že predpisy, ktoré platia, sú správne. Je naozaj otázne, prečo vodiči štyroch kolies môžu ísť rýchlejšie ako tí, ktorí ovládajú kolesá dve. Aj oni sa chcú do cieľa dopraviť čo najrýchlejšie. To nie s frajerným, to je zase druhá vec. To sa nejedná. Tam nepotrebujem sa pred niekým ukazovať. V protestnej jazde sa dnes pripojili aj motorkári z východného Slovenska. Svoj zraz si dali dnes v Prešove. 90 km rýchlosť na diaľnici považujem za obmedzujúcu. Tak 130 dajme tomu. Protest na trase Prešov-Košice nebol povolený 200 motorkárov. Nakoniec predsa len dostalo prísľub od polície, že im uvoľnia jeden jazdný pruh. Motorkári ale zabrali oba pruhy, preto ich polícia na polceste odklonila z trasy, na ktorú sa v zápäti opäť vrátili, pričom nerešpektovali pokyny dopravných policajtov. Nebudem komentovať. Žiaľ, vymklo sa to spod kontroly. Veronika Totová, Igor Doval, televízia JOJ. Bo slovenskí motorkári sa búria proti tomu, že maximálna povolená rýchlosť na diaľniciach je pre nich 90 km za hodinu. Preto dnes na západe i východe Slovenska zorganizovali protestnú akciu. Motorkári upozorňujú, že v Európskej únii je pre nich povolená rýchlosť 130 km za hodinu. Takmer 200 motorkárov z celého východného Slovenska dnes blokovalo diaľnicu z Prešova do Košíc. Tvrdia, že súčasná povolená rýchlosť obmedzuje nielen ich, ale v konečnom dôsledku brzdí aj vodičov osobných aut. Zmena plánu je zrejme v celej republike oproti pôvodnému úmyslu v tom, že nebude sa blokovať tá diaľnica, ale pôjde sa pekne podľa predpisu v pravom jazdnom pruhu. Nám bolo povedané, že sa dohodli na určitých pravidlách, to znamená, že ten jazdný pruh, až je povedané, tá celá diaľnica sa nebude blokovať, vyrieši sa iba tá pravá strana, bez nejakých problémov by to malo prejsť. 200 motoriek však nakoniec blokovalo oba jazdné pruhy a tak policajti kolónu po pár minútach odklonili na výjazdovú cestu. Napriek tomu sa motorkári postupne otáčali a spočiatku chaoticky sa vracali na diaľnicu, pričom naďalej bránili autám v predbiehaní a ohrozovali premávku. Na západnom Slovensku blokovali motorkári pomalou rýchlosťou pravý pruh diaľnice dvakrát. Najprv asi 150 motocyklov smerovalo z Bratislavy do Trnavy, kde sa k ním pridali ďalšie desiatky jazdcov a spoločne sa vrátili do hlavného mesta. Podľa organizátorov zvolili takúto formu protestu ako poslednú možnosť. Sa robila petícia, ktorá ostala v podstate ignorovaná. Keď prejete diaľničný prechod, tak nikde není značka, že proste na slovenskej diaľnici môže ísť 90. Podľa motorkárov je povolená 90-ka na diaľnici pre jazdcov nebezpečná. Auta, ktoré dorážajú na teba, nie som schopný ako ich ukočirovať. Nedávno som mal nehodu. Zapričinil to šofér na osobnom aute, ktorý mi nedal prednosť. Tak 90-ko budem zavádzať všetkým autám. So zvýšením povoleného maxima rýchlosti pre motocykle zväčša súhlasia aj vodiči aut. Myslím, že to je v pohode. By to bolo možno aj lepšie pre istotu všetkých cestujúcich. Motorky v súčasnosti dokážu vyvinúť obrovskú rýchlosť. Čo premávajú na tachometri maximálnu rýchlosť 120, superbajky až 300 km za hodinu. Ich jazdci tak na slovenských cestách môžu využívať iba malú časť ich výkonu. Kristýna Rašovová a Jan Petrovič, Slovenská televízia. A štandardne poďakovať vám za to, že ste odsledovali toto video až sem. Pridám vám tu samozrejme aj nejaké dobové reportáže. Takže kvalita je primeraná dobe, kedy vznikli, ale vtedajšie televízie sa tomuto problému dosť venovali, čo takisto pomohlo k tomu, aby sa nám tento účel podaril. Toľko teda odo mňa do tohto videa. Vidíme sa na cestách. Majte sa pekne. Pozdravia Závia. Čauko.